27. januára prijal primátor Vranova nad Topľou na pôde mestského úradu bývalého primátora Vranova inžiniera Andreja Baču pri príležitosti jeho okrúhlych 80. narodenín. Pri tejto príležitosti mu primátor Jan Ragan poďakoval za jeho prácu, ktorú ako primátor mesta v rokoch 1990 až 1994 vykonal pre občanov nášho mesta a udelil mu ďakovný list za kreovanie prvých orgánov samosprávy a rozvoj mesta Vranov nad Topľou. Andrej Bača sa narodil 27. januára 1937 vo Vyšnej Sitnici. Po ukončení pedagogického štúdia v Prešove pôsobil na gymnáziu v Stropkove. V roku 1964 sa oženil s manželkou Helenou a začal pôsobiť ako stredoškolský učiteľ fyziky na gymnáziu vo Vranove. Občanom mesta Vrano nad Topľou je od roku 1965. Okrem primátora Vranova prišli oslavencovi popriať pevné zdravie, šťastie a veľa entuziazmu aj zamestnanci mestského úradu, ako jeho bývalí spolupracovníci. Andrej Bača sa všetkým poďakoval za toto milé priateľské stretnutie a možnosť zaspomínať si spoločne na časy minulé. S odstupom času zhodnotil svoje kandidovanie za primátora mesta ako veľkú odvahu, pretože ani on, ani vtedajší 30 poslanci mestského zastupiteľstva nevedeli, do čoho idú. V tom čase sa totiž menila celá spoločnosť, bolo potrebné vytvoriť nový úrad, prišli nové zákony a nariadenia, ktoré si museli dôkladne naštudovať. Zároveň však vyjadril hrdosť na to, že sa mu podarilo prijať na mestský úrad kvalitných ľudí, z ktorých sa stali osobnosti a väčšina z nich pracuje na mestskom úrade dodnes. Teší ho aj to, že počas jeho pôsobenia vo vedení mesta sa naštartoval proces plynofikácie Vranova a Hencoviec, podarilo sa vybudovať novú cestu na sídlisku Juh, položiť dlažbu pri obradnej sieni či opraviť cestu na rodinnej oblasti pri cirkevnej škole. Aj keď práca s ľuďmi ho naplňala, bolo to ťažké obdobie. Veľa ľudí totiž v tom čase prichádzalo o prácu, ceny potravín boli rôzne, čo bolo pre ľudí nepochopiteľné a mnoho rodín muselo riešiť existenčné problémy. Napriek tomu je za túto skúsenosť vo svojom živote vďačný. Teší ho, že sa mesto Vrano nad Topľou postupne rozvíja a modernizuje. Na otázku, aký má recept na životnú vitalitu, odpovedal, že človek by mal byť v prvom rade slobodný. To znamená byť k ostatným ľuďom úctivý, neubližovať, nezávidieť a uspokojiť sa s tým, čo má. Najviac energie do života mu však dáva jeho rodina, s ktorou si naplno užíva každú chvíľu na svojom zaslúženom dôchodku.